Je to extrémna závislosť na kofeíne. Ja vám popíšem svoju skúsenosť, pretože u každého je extrém niečo iné. No a u mňa to bolo, keď som vypil 40 káv a viac do dňa. Nemal som to už potom zrátané, lebo to som pil jednu kávu za druhou, a respektíve ja som pil 4 preska, žiadne jednotné kávy. Ako som sa dostal z toho von? No ja úprimne poviem, že ja z toho von ešte ďaleko nie som. Ja stále sa cítim ako závislý a vždy konštantne sa po nejakej dobe vrátim naspäť ku kofeínu. Keď sa k nemu vrátim, tak vždy narastá počet dávok, vždy narastá sila a intenzita toho kofeínu, až kým sa nedostanem do určitej hladiny, že chcem to riešiť a nechcem kofeín užívať. Kofeínová závislosť je spoločnosťou akceptovaná, takže vy môžete piť kávu koľko chcete a maximálne vám bude rodina rozprávať, že už to preháňate. Pokiaľ vás vidí, pokiaľ vás nevidí a viete to schovávať, tak nikto vám nič nepovie, lebo už keď si zvyknete na ten kofeín, tak ono to ani nie je vidieť, že by ste boli nejak rozklepaní. Vyzeráte normálne, fungujete normálne, avšak postupne časom, čím dlhšie takto kofeín užívate, tak tým máte väčšie a väčšie zdravotné ťažkosti. Väčšinou sú to ťažkosti s trávením, vrem z vlastných skúseností. Psychické problémy bez kofeínu nie ste motivovaní, nič sa vám nechce, máte takú ležernú náladu, skôr pripomínajúcu depresiu, a zase keď preženiete s dávkou, že vám kofeín zapíše neskôr, tak potom ste rapídne nervózni, neviete ukľudniť myšlienky, neviete sa sústrediť na prítomnosť, vždy rozmýšľate len od budúcnosti a od minulosti a všetky úlohy, ktoré vám môžu priniesť niečo v prítomnosti, tak odložíte alebo rovno ich dumpnete do koša. Pričom je to len kofeín, nie? Však akože nič strašné. Ale realita je taká, že ľudia to vedia aj s kofeínom preháňať. Ja som toho príkladom. Poznám viacero ľudí, ktorí preháňajú to s energetickými nápojmi. Vypijú aj 4-6 do dňa. No a máme to tam. Krátkodobá motivácia za cenu nulovej budúcej motivácie a hlavne motivácie bez kofeínu, hej, že tá motivácia bez kofeínu fakt je na bode mrazu. Ja z vlastných skúseností môžem povedať, že ako sa toho vzdať. U mňa sú to roky skúseností, roky praxe a roky experimentovania. Ja som skúšal rôzne zdroje kofeínu, skúšal som kofeínové pauzy, skúšal som kofeínové detoxy. Musím povedať, že čím väčšiu tú závislosť máte, tak tým horší máte dojazd a horšie to zvládate, keď ten kofeín nemáte a keď ten kofeín vysadíte. Ja som si viedol aj denníčky, viedol som si a vyslovene, že zápisky, kedy som koľko užíval, aby som to dokázal zvládať, ale realita je taká, že najlepšie je 0, nič a dlhodobo navždy. Pokiaľ sa mi toto niekedy podarí, že udržať, neviem ani kedy je tá hranica, lebo už som sa vrátil aj ku kofeínu po 3 mesiacoch, už som sa vrátil ku kofeínu po pol roku, no a vždy to je akože nejaký ten dôsledok niečoho, hej, že teraz aj keď napríklad, že vstávam ráno o 4 a keď mám buď minimum kofeínu, alebo že žiaden kofeín, tak mám lepší, kvalitnejší spánok, ako keď som mal vtedy 40 káv do dňa a vyspal som sa 10 hodín. Hej, to proste tých 10 hodín nebolo nič. Človek stával so zlou náladou, unavený, nevyspatý a jediné, čo mi pomohlo, bol opäť kofeín. Kofeín pomáhal
zrýchľovať uvoľňovanie môjho dopamínu, ale keďže vďaka kofeínu si viete tiež rýchlo dopaminový bazénik vyprázdniť, tak prakticky iba oscilujete okolo nuly a na konci sa vám že absolútne, ale absolútne nič nechce, aj keď tú kávu máte, takže jediné, čo vám pomôže, je kofeínový detox, ktorý je extrémne nepríjemný. Silná migréna, averzia voči všetkému. No a musíte hlavne vydržať, keď vám vaša hlava rozpráva: daj si kávu, bude ti dobre, nebude ťa bolieť hlava, budeš v poriadku. No a tam je ten vnútorný boj, ktorý častokrát je veľmi náročný a treba hlavne vydržať. Najviac, čo mne pomohlo, tak na najlepší recept na to, aby ste dokázali prestať s kofeínom kvázi zo dňa na deň, aj z vysokého množstva, na ukončiť to v priebehu týždňa, tak je z vysokého množstva ísť na minimálnu hladinu. Minimálnu hladinu to znamená, že znižujete intenzitu kávy alebo znižujete počet na absolútne minimum. To znamená, že napríklad že dáte si kávu, ale dáte si to najslabšie presko, čo existuje. Hej, taká močka. Vyčistený kávovar. Hej, úplne najslabšia káva, najslabšia intenzita, alebo potom ešte zriedenú kávu. Neznižujete ten počet káv, ale znižujete toto. Najlepšie je proste prestať, že piť kofeín maximálne do nejakej 12. No a potom na ďalší deň znova podseknúť a okrem intenzity znižiť aj množstvo, až postupne sa dostanete na jednu močku za deň a tu už je hrávo vynechať. To proste tu keď vynecháte, nič sa vám nestane, nemáte z toho nejaké extrémne bolesti hlavy, nemáte z toho de facto žiadne nežiaduce účinky, lebo už tie nežiaduce účinky väčšinou prebiehajú. Dobre, mne sa stane, že mám aj bolesť hlavy večer pred spaním, ale vravím, je to také, hej, nie je to ako keď seknete zo 40 na 0. Keď seknete zo 40 na 0, tak to je wow, to je migréna. To je migréna, to človek nechce. Hej, to nepomôže vám nič. Ani lieky, nič. Hej, to a skúšal som, nie je to môj prvýkrát, že čo som skúšal s prestaním kofeínu a stále si vravím, že dúfam, že to bude posledný krát. Ale ako sám seba poznám, budem sa snažiť, ale moje tvrdenie, že bude to posledný krát, je už v rámci skúseností, no uvidíme. Pokiaľ sa mi to podarí, budem veľmi, ale veľmi rád. Pričom kofeín, vravím, je to najmenšie zlo, ale máte ho všade dostupné, na každej návšteve vás ponúknú buď čajom, kávou, idete sa stretnúť, máte tých možností kofeínu sprava zľava. A mne úprimne stačí malý srk, kola a už som tam.